Každoročne sa vodná nádrž Prusy zaplní rybármi z okresu i širšieho okolia, aby si zasúťažili v lovení rýb. Tentokrát začali s rybárčením ako prvé deti na preteku mládeže o pohár predsedu miestnej organizácie. Kategória bola spoločná pre chlapcov a dievčatá do 15 rokov. Počtom dievčatá na súťaži vôbec nezaostávali. Na sobotu 5. maja si pripravili najlepšie navnady, nabrúsili háčiky a hurá na prvé úlovky. Dnešná súťaž bola veľmi úspešná, pretože za prvé prijalo nám počasie a za druhé ten úsmev na perách a počet 83 rybárov vôbec prišlo, je aj teda vďaka tomuto peknému počasiu, a z nich 42 chytilo rybu. Súťaže sa zúčastnili i členovia rybárskeho kružku pri Centre voľného času. Momentálne prebiehajú dva kružky, čiže máme ich rozdelené do mladších a starších, vlastne mladšia staršia kategória, a celkovo máme niečo cez 20 detí, plus ešte samozrejme mnoho ďalších, ktoré už z predošlých rokov spolupracujú s nami. Tí ukázali, že vedia ako na to. Momentálne aj za mnou zdolali kapra, takže darí sa nám veľmi dobre. Myslím, že zarybnenie by malo byť fajn podľa toho, ako máme pochytané. Máme chytených krásnych kaprov. Počte niektorí práve už aj 9. vyťahol kapra, takže myslím, že by sa malo dariť. Prezradíte divákom tajnú ingredienciu návnad? O tom skôr by sme pomočali, lebo sú to také naše tajné záležitosti v kružku. Detskí rybári mali povolené chytiť viacero rýb, no zo súťaže si mohli odniesť iba jeden úlovok. Zúčastnili sa aj mladí rybári mimo okresu, napríklad z Považskej Bystrice. Pozrime sa však na tých najlepších. Body získavali nielen za kvantitu, ale i miery. Tretie miesto získal Radek Dolný s 380 bodmi za 8 kaprov. Druhé miesto si vylovil Dušan Rajs so 475 bodmi za 10 kaprov. Prvenstvo získal z nedalekých Prús Tomáš Čižlák so 494,5 bodmi. Čo mladíkovi zaručilo víťazstvo? 7 kaprov. Jeden má 52 cm, druhý 45 cm, ďalší 42 a už si nepamätám. Ešte som chytil 32 očic. Súťaž je niekedy aj o taktike. No my sme najprv začali chytať na kapre, potom sme chytili 7, už nám nešli, tak sme začali chytať na ryby maličké. Víťaz odišiel na novúčičkom bicykli a ostatní úspešní si odniesli nemalé ceny, ktoré odovzdával Marian Broniš, predseda miestnej organizácie v Bánovciach, spoločne s riaditeľkou súťaže. Najväčšia ryba dnes bola šťuka 61 cm. Za jej ulovenie si odniesol cenu Damian Guniš. Miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu by chcela poďakovať všetkým sponzorom, ktorí akokoľvek prispievajú k priebehu alebo k vyhodnoteniu týchto pretekov. Sú to sponzori, ktorí pomáhajú vecne, ale sú sponzori, ktorí pomáhajú aj manuálne prácou, takže naozaj veľká vďaka všetkým. Je tu aj spolupráca s mestom Bánovce nad Bebravou a s našimi rybárskymi potrebami, ktoré sú na území mesta, takže všetkým patrí veľká vďaka. 3 dni po detských pretekoch sa ryby nestihli ani spamätať a už na ne lovili dospelí profíci. Po dlhšej dobe prekročil počet účastníkov magickú stovku, teda 105, i napriek tomu, že sa súťažilo spôsobom chyť a pusť. Ceny odovzdával predseda miestnej organizácie spoločne s riaditeľom súťaže Petrom Čerťaským. Tretie miesto získal Dušan Černanský s 910 bodmi za 19 kaprov a bielu rybu. Druhým miestom bol ocenený Dušan Senčík s 957 bodmi za 18 kaprov a bielu rybu. Víťazom sa stal Lukáš Kupka s 1226 bodmi za 24 kaprov a bielu rybu. Cenu za najväčšiu rybu si odniesol Vladimír Masaryk so 61 cm kaprom. Podľa množstva úlovkov vidno, že priehrada je výdatne zarybnená. Mnoho rybárov si už dnes uvedomuje, že ich záľuba nie je len o zaplňaní mrazniček úlovkami, ale hlavne o relaxe a ochrane i zveľaďovaní našich na ryby bohatých revírov.